Dnes by som vám rád ukázal ďalšiu z kultových vzduchových pištolí, a to Walther LP3. Pravdepodobne vám bude povedomá, držali v ruke Sean Connery na propagačných plagátoch na Bondovky. V žiadnom filme však nehrala. Traduje sa, že fotograf požičal na fotenie svoju, lebo typický Bondov PPK akurát nebol k dispozícii, alebo že so vzduchovkou boli menšie problémy než so ostrou zbraňou. Zberateľskú hodnotu má práve vďaka Jamesovi Bondovi. Moja bola podľa tabuľky sériových čísel vyrobená v roku 1954. Zvláštnosťou je umiestnenie piestu v pažbe, pri výstrele teda kope smerom hore. Je to zalamovačka a lúčik slúži na naťahovanie. Diabolka sa vkladá klasicky do záveru. Telo zbrane je vyrobené z hliníka a pažbičky sú plastové. Žiaľ, aj hlavenie hliníková a oceľová drážkovaná je do nej len vsunutá. Pištol nemá poistku. Mieridlá sú nastaviteľné smerovo aj výškovo. Pažbička je pre pravákov. Hlavenie nie je po celej dĺžke rovnako hrubá. Drážkovanie končí asi 7,5 cm pred ústím. Pravdepodobne je to kvôli tomu, že sa predpokladá, že do hlavne bude vsunutá tyč pomáhajúca pri naťahovaní. V originálnom balení býval priložený drevený diel, ktorý sa nasadil na ústie hlavne a zabraňoval zraneniu pri naťahovaní. To je potrebné, lebo sa naťahuje naozaj ťažko. Pištol má poistku proti nežiadúcemu stlačeniu spúšte v nezavretom stave. Spúšť má 2 stupne, pričom druhý stupeň je veľmi jednoznačný a na uvoľnenie piestu stačí skutočne malá sila. V pažbe sú 2 pružiny, jedna hrubá a do nej je vsunutá tenšia. Aj napriek menšiemu objemu vzduchu vo valci má tento konkrétny kus v stave, v akom sa dostal ku mne, konzistentne výkon 3 jouly. Ak vyberiete menšiu pružinu, zredukujete výkon a aj námahu pri naťahovaní. Čo už by to bolo za video, ak by sme sa nepozreli aj na verziu zo socialistického bloku. Poľská pištol predom lučník vzor 1970 bola vyrábaná ako armádna tréningová pištol a tvarovo a rozmerovo je až na pár detailov úplne zhodná so svojou predlohou. Môj kus je z roku 1976. Tiež má výškovo a smerovo nastaviteľné mieridlá a mechanizmus nastavovania je identický ako u Waltera. Pažbička je pre pravákov a ľavákov. Telo zbrane je taktiež z hliníku, no železných častí je na nej oveľa viac a celkovo pôsobí pevnejším dojmom. Naťahuje sa trošku ľahšie než Walter a rovnako má poistku proti nechcenému stlačeniu spúšte pri otvorenom závere. Taktiež nemá drážkovanie po celej dĺžke hlavne, no celková dĺžka drážkovania je oproti Walteru ešte o trošku kratšia. Jej najväčší problém je však spúšť. Prvý stupeň je extrémne dlhý a druhý stupeň zaberá až na úplnom konci pohybu a je veľmi tvrdý. Treba si na to zvyknúť. Rovnako ako Walter má aj predom lučník 2 pružiny, jednu hrubú a druhú tenkú a dokonca ochranný pliešok je rovnaký ako u Waltera. Napriek tomu, že je konštrukčne veľmi podobný a ľahšie sa naťahuje, výkon je tesne pod 4 jouly, teda takmer o štvrtinu väčší ako u Waltera.